Ahojte, ja vás takto v rýchlosti vítam pri dnešnom novom vlogu. Ja teraz sa strašne ponáhľam a idem na autobus do školy. Mám dneska prax, takže som ovešaná a nestíham autobus, takže sa vám hlásim neskôr. Tak vidíš? Sedím. Jaká? 4 až 10 plus 5 koľka. Utelia. No a ty s tým? Tak to teraz tu. Ahojte, ja už mám po škole. Dneska na praxi sme robili rektálku a vyšetrenie triasu. Teraz v podstate dobiehame to, čo sme nemali praxe za online vyučovanie. No a teraz som vlastne pri Gorčovi a idem ho zobrať jazdiť, idem mu piky dať, dám mu papať a tak. Potom pôjdem asi domov. Takže dneska taký zvierací deň, celkom chillový zatiaľ, takže dúfam, že Goro ma veľmi nenaštve. By the way, dneska som takto zakúklená preto, lebo vonku je o dosť chladnejšie. Akože aj keď občas svieti slnko, tak mi príde, že tam extrémna zima. Čo akože mne zima nebýva, ale som nejaká zamrznutá. Goričkovi som na ohľavku pripevnila takýto krásny prívesok. Takže je to teraz fešinko. Však? Toto obdobie priam milujem. Chlpy všade. To by som nebola ja, keby že nezabudnem niečo zobrať, tentokrát je to mzdečka. Dnes je dosť špeciálny deň, pretože som sa rozhodla, že sem prilbu. Po XY týždňoch, čo jazdím bez prilby, však som veľmi zodpovedná. Takže deti, noste prilbu. Vôbec nevyzerám ako taký dubák. Som sa rozhodla, že Gorča sa najprv takto opohybujem na lonžke, pár kolečiek a až potom sa neho sadnem, keďže mi oveľa lepšie chodí, keď si ho vždy takto rozhýpem, aspoň si ponaťahuje šľachy, šagorík. No, dneska sme si postavili aj takúto mini gymnastičku. To je vlastne jedna kavaletka, tuto máme druhú kavaletku a vpredu máme úplne mini kolmáčik, takže dneska iba tak chillovo si to prejdeme párkrát a keď to prejde dobre, tak mu dáme voľno. Prší! Práve rozpršalo, takže ideme rýchlo domov. Ako som odsedlala, začalo menej pršať a teraz skoro už vôbec neprší, takže vlastne okej. Okay. Skoro si to vybavil, aby mohol skôr skončiť. Halo, pane. Poď. No poď. Goriček si už papá. Už má nachystané seno. A pôjdem na autobus za chvíľku, takže... Tak. Práve vtedy, keď niekam idem, začne liať. Práve som si vybrala do obchodu kúpiť si nejaké vecičky a pôjdem robiť konské pamosky. Vlastne tam pamosky pre kone a rozbiehame s mojou krajčírkou značku Pony.sk, ktorá už teraz je na Instagrame a rozhodla som si, že tam budem dať niečo ako darček k objednávkam, takže som zvolila pamosky. Už mám nakúpené. Tuto sú skoro všetky potrebné suroviny, ktoré budem na to potrebovať. Kúpila som ovsené vločky, takto pekne 3 balenia. Taktiež tu mám také staršie jablčka, ktoré využijem, tým pádom ich nemusím dať Gorovi. Ďalej som kúpila 2 banány, lesné ovocie mrazené a mrkvu a ešte hrubú múku.
Tu už máme krásne tri, ako to nazvať, hmoty alebo cesta na pamôcky. A teraz tu mám nachystaný plech s múkou a ideme robiť také guličky. Okay, let's go s nimi do rúry. Rúru už máme rozohriatú, takže idú pekne tam. A uvidíme, koľko ich tam necháme. Približne tak 10-15 minút. Voilà, máme tu výsledok týchto pamôckov. Tuto sú tie mrkové, tuto sú banánovo-jablkové a tuto som spravila aj takéto keksiky, ako keby. A tieto sú lesné plody. Tak uvidíme, ako budú chutiť Gorčovi a iným koňom. To bolo všetko z dnešného vlogu. Tuto s mojimi upečenými pamôckami by som sa s vami rád rozlúčila. Ak u mňa na mojom kanáli ešte nemáš odber, tak tam ešte odber daj, pretože veľké percento z vás pozerá videjka, ale odber nemá. Ten odber vás nič nestojí a mne to veľmi pomôže. Takže ďakujem za každé zdieľanie, zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videjku.